Zoznamte sa s elektronickou skrinkou na kľúče Pavo High Security Magnet Tag. Vďaka inovatívnemu magnetickému systému upevnenia zostanú vaše kľúče vždy na svojom mieste v dokonalom poriadku. Skrinka je k dispozícii vo verziách pre 20, 50 alebo 100 kľúčov. Umožňuje pohodlné otváranie pomocou PIN kódu alebo odtlačku prsta. Odolné ocedové telo a dvojité uzamykacie čapy účinne chránia obsah, či už pracujete v kancelárii, v hoteli alebo v dielni. Prístup je rýchly a pohodlný. Bočný otvor umožňuje okamžité vrátenie kľúčov bez otvárania skrinky. Našim skrinkám nikdy nedôjde energia. Port USB-C umožňuje pripojiť externý zdroj napájania a skrinku okamžite otvoriť. Súprava navyše obsahuje 2 mechanické kľúče. Nulové riziko zablokovania prístupu. Bezpečnosť, ktorá funguje. Pohodlie, ktoré si zamilujete. Pavo.